Ukážem Emiko 52 metrov štvorcových, 13 metrov dlhý, 4 metre široký. Aké má izby a čo to vlastne obsahuje. Toto je jedna spálňa, ktorá je fakt veľká, priestranná. Tak toto vyzerá, keď to ešte nie je dokončené. Tie svinské chvostiky milujem najviac. Toto je Matrix. A tu je vstup, stadiaľ je vstup, kúpeľňa, tam má všetko, čo potrebuješ, sprchový kút, toaletu, umývadlo, no v podstate všetko. Toto je obývačka s východom na terasu, kuchyňa a druhá spálňa, ktorá je rovnako veľká. Tu vidíme už druhý modul soft homeu, ktorý sa práve exportuje. Ešte k tomu Emiku, takže výška v interiéri 3 metre. Fakt tá stavba je perfektná, okna sú trojskla, 5-komorové. Ináč izolačné vlastnosti tejto stavby sú ďaleko lepšie ako bytu, ktorý je na 4. poschodí. Je to brutálne dobrá stavba. A aby som to už len ukončil, toto je jeden modul, ktorý som ukazoval pred chvíľou cez okno z verzie soft home zo stavby, ktorá má 96 metrov štvorcových. Druhý modul je už vonku a práve sa nakladá riabom a budeme ho exportovať k zákazníkovi. No a pokiaľ aj ty hľadáš nejaké rozumné bývanie a nechceš byť v predraženom byte, tak naše modulárne domy, ktoré sú veľké, priestranné a sú určené prioritne na bývanie, sú tu pre teba a my sme tu takisto pre teba. Čiže toto je soft home, Emiko a Kodima. Modulárne domy určené na bývanie.